Túto reláciu vám prináša Queen Barber. Queen Barber, meníme kultúru striania. A dneska sme nastúpili proti súperovi, s ktorým sme doteraz nehrali. Myslím, že sme sa s tým popasovali dobre, hlavne prvý polčas, keď sme už v 20. minúte viedli 3-0. Som hrdý na chlapcov, že takto vybehli do zápasu. Škoda toho druhého polčasu, že sme trošku herne upadli, ale našťastie sme to nejak udržali a inkasovali sme iba jeden gól. Takže podľa mňa výhra zaslúžená. Super bol v druhom polčase kvalitnejší ako my.
Túto reláciu vám prináša Queen Barber. Queen Barber, meníme kultúru striania.